Už čo skoro sa Košice aj širšie okolie stanú dejiskom veteránskych majstrovstiev sveta v orientačnom behu. Pri tejto príležitosti sme si do štúdia pozvali riaditeľa podujatia pána Jozefa Poláka. Pán Polák, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, prajem. Ja by som možno začala prvou otázočkou, ktorá je viac menej jednoduchá, ale dosť podstatná. Skúste nám menej zorientovaným vysvetliť, čo je vlastne ten orientačný beh. A orientačný beh je vytrvalostná športová disciplína, pri ktorej pretekár, bežec za pomoci mapy a buzoli sa orientuje v neznámom teréne, pričom pripravenú trať musí vďaka svojim fyzickým a mentálnym schopnostiam zvládnuť čo najrychlejšie. Uhum. Bude sa to konať teda v Košiciach, je to celkom veľká udalosť, tým, že sú to majstrovstva sveta. Nekoná sa niečo také prvýkrát, ak dobre viem, veteránske asi áno. Ako sa dá niečo také dostať priamo do Košíc a ich okolia? K tomu asi je potrebné povedať, že ten proces bol pomerne dlhý. Jednak my ako klub niekedy na začiatku tohto storočia sme si dali takú dlhodobú víziu, že tento šampionát by mohol byť niekde na konci nejakého rebríčka. Predtým v roku 2006 sme získali a zorganizovali najskôr vysokoškolský svetový šampionát, potom v roku 2012 to bol juniorský svetový šampionát a Zostala teda pred nami úloha pokúsiť sa získať tento veteránsky šampionát. V rámci Medzinárodnej federácie je táto forma, dá sa povedať, takou najprestížnejšou, čo sa týka nejakých ekonomických aspektov. A aj medzi nami sa v tom čase objavili aj také, také hlasy, že Slovensko nie je dostatočne silná federácia na to, aby aby Medzinárodná federácia pridelila tento šampionát do Košice, teda na Slovensko. Podarilo sa to tak, že stojíme pár dní pred jeho realizáciou. Uh -huh. A vlastne, spomínala som v tom úvode, že Košice a širšie okolie. Kde všade sa vlastne bude, budú tieto majstrovstva bežať? Uh, prvé, Prvých dvoje pretekov sa uskutoční na území mesta. Najskôr sú to kvalifikačné preteky v šprinte, následne potom v centre mesta v Mestskom parku finálové preteky a potom sa už vyráža vlastne do okolitých lesov. najskôr to bude tréning v Lemešanoch, nasledujú kvalifikačné lesné preteky v Budimíri. A potom nasledujú finálové preteky na strednej trati na Sigorde v v Frešovskom kraji a vyvrcholí to najskôr tréningom na Silickej planine v, Slovenskom, v Národnom parku Slovenský krás a následne finálovými pretekmi v týchto istých lokalitách alebo v tejto istej lokalite na Silickej planine. Keď spomínate vlastne tie lesy a takto, tie konkrétne akože miesta, kde sa to bude bežať, musia splňať nejaké podmienky alebo podľa čoho sa vlastne vyberajú takéto miesta? Dá sa povedať, že my sme si organizáciou tých dvoch šampionátov získali nejakú priazenie Medzinárodnej federácie tým, že jednak tá organizácia bola hodnotená ako, ako úspešná a potom dôležité je pre orientačných bežcov a, a to najhlavnejšie, za čím vlastne cestujú, je, je kvalita terénov. Tá kvalita terénov sa hodnotí podľa toho, aby športovec mal čo najťažšiu úlohu na tej trati zvládnuť nejak tú orientáciu. To znamená, terény by mali byť aj členité, mali by byť zároveň terénovo rozmanité. A a, a, a tým, že napríklad na rozdiel od minuloročného tali, talianského šampionátu my ponúkame športovcom doslova čo preteky to iný typ terénu. A toto športovci v orientačnom behu alebo pretekári v orientačnom behu majú veľmi radi. A mňa pri tomto teda napadá aj otázka, že ako je to s so ženským zastúpením? Zúčastňujú sa aj ženy týchto orientačných behov? Lebo predsa je to trošku iné ako bežať po nejakom ideálnom teréne, povedzme. Je to veľmi dôležité. My chlapi by sme to bez uh, účasti žien uh, nerobili. <laughs> A tak... Uh, uh, vážnejšie teraz uh, aj ženy pomerne široké zastúpenie majú. Nie je to celkom 50 na 50, ale odhadol by som to tak 60 ku 40 v prospech mužov. Mm -hmm. Nie nadarmo sa hovorí, že my ženy zvládneme veľa, samozrejme. A ešte by som sa teda chcela vrátiť k tomu, že keď hovorím o veteránskych majstrovstvách sveta v orientačnom behu, je tam nejaká veková hranica, od ktorej sa vlastne môžu ľudia zúčastniť týchto majstrovstiev? Veteránske preteky v orientačnom behu sú počítané od 35 rokov vyššie. V prípade tohto šampionátu v Košiciach, respektíve všetkých týchto veteránskych šampionátov, sú kategórie tvorené po 5 rokov medzi mužmi a medzi ženami. Uh -huh. A teraz by som prešla inak aj konkrétne k vašej osobe. Vieme teda, že vy ste odbehli niekoľko takýchto behov a že aj celkom úspešne teda je príprava na tento beh náročná? Um, um, určite, keď sa chce človek presadiť, áno, pretože uh, tu možno rozdeliť asi tých uh, účastníkov do dvoch skupín. Jednak možno aj viacerých. Uh, jednak takých, ktorí uh, ešte si chcú dokázať, že, že nepatria do starého železa a že sú stále mladí. Uh, uh, potom je to zároveň skupina takých, ktorí sa aj pokúšali za mladá presadiť, ale, ale sa nepresadili. A, a keď chce človek uspieť, tak samozrejme chce to pravidelný tréning. Ten tréning samozrejme nie je už taký ako v príprave vrcholového 25-ročného muža alebo, alebo ženy, ale je primeraný veku. A možno stretli ste sa pri tých tréningoch s nejakými prekážkami, alebo ani nie že prekážkami, ale tým, že tie podmienky sú akože trošku akože stiažené a takto možno nejaký váš taký zážitok z tréningov alebo niečo podobné máte? No sú so zvieratami a so zvieraťom v poslednej dobe na Slovensku pomerne a, a, intenzívne vyslovovanom s medveďom. A, mal som tri stretnutia s medveďom. Jedno bolo také, že som naozaj mal pocit, že bude so mnou zle. Bolo to v Nízkych Tatrách a v jednom žľabe bolo to ešte dávno predtým, ako sa začalo hovoriť, že medvede sú na Slovensku rozšírené niekedy, v, myslím, že v 93. roku to bolo, 1993. No tak ale akože vybehli ste z toho šťastne v podstate, čiže... Našťastie nemusel som bežať, ja som jak prikovaný stál, ale veľký maco, ktorý možno 5 metrov odo mňa vyskočil z kosodreviny, tak ten, ten ma teda riadne vystrašil. Mm, Takto klubok dole pred vami. Neviem, čo by som robila ja v tejto situácii. Každopádne, teda dozvedeli sme sa od vás e, dosť veľa informácií o tých majstrovstvách, ktoré sa budú konať. Ja pevne verím v to, že všetko dobre dopadne, k spokojnosti vlastne všetkých zúčastnených, že si tí najlepší teda zmerajú sily a vám ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Ďakujem pekne a ja. A vám milí diváci, prejem pekný zvyšok dňa a vidíme sa na budúce.